Ahoj, moje meno je Žofka a dneska si skúsime odhaliť Peťan Games, či je iluminát. Myslíte si, že Peťan Games je iluminát? Ja si to moc nemyslím, čiarka, ale poďme to zistiť. Viete, čo má rád Peťan Games? Áno, uhádli ste. Alkohol. Peťan Games má rád alkohol. Ten, kto má rád alkohol, väčšinu vie robiť akrobatické kúsky. Akrobatika. V slove akrobatika sa nachádzajú 3 písmená A. Viete ešte, v akom slove sa nachádzajú 3 písmená A? Áno, uhádli ste. Baklažán, čo sa rímuje so slovom baklažán. Kurva, teraz som si uvedomil, že ono to nevychádza. No nevadí, čiarka, ideme takto. Peťan Games točí videa z STN. Viete, aká je STN-ová hláška? No predsa. Zlatý klinec ide na koniec. Koniec. Koniec cesty. Cesta. Cesta je z asfaltu. Asfalt je čierny. Čierny aj drost. Keď prehodíme slovo drost, vznikne nám dzor. No nič, toto nemá cenu. Počkať, všimli ste si to? Nič. Nič je aj alkohol. A čo má rád Peťan Games? Alkohol. Alkohol. Akrobatika. Baklažán. Koniec. Cesta. Nič. Tieto všetky slová majú dokopy 39 písmen. Trojuholník má 3 strany. 39 deleno 3 rovná sa 13. 13. Keď si oddelíme 13, vznikne nám 1 a 3. 1 naznačuje 1 oko v znaku iluminátov a 3 naznačuje 3 strany v znaku iluminátov. Peťan Games je iluminát.